Inak, pán Lasica, vy ste tu nedávno povedali, keď sme hovorili o tej talianskej mafii, že by sa Slovensko mohlo premenovať, že Slovensko, Taliansko, že Slota by sa mohla volať. Slovensko, no tak ja už som na internete republika. Videla mapku, prosím pekne, kde je Stredná Európa, Poľsko, Česko, dookola Maďarsko a na nás, na našom území je napísané Slota, aby ste vedeli. Takže to sa chytá, tieto veci. Ale na východe nie je nič. O tom svedčí jeden môj obľúbený vtip, ako jeden opitý na východe išiel domov s krčmi a prišiel k takej jame a dole videl ležať ďalšieho a pýta sa, keľo? A ten z dola hovorí, 200. A ten hore hovorí, co 200? A ten dole hovorí, a co keľo? To je dôkaz bezradnosti. No.